Momentálne, keď sa pozrieme, spája to aj do 1 kila, kvôli tomu, že táto pumpa je 500, táto je 500 a bude to plniť. Problém, bude to trvať 763 sekúnd. To znamená, že cyklus a kus, takže dovtedy, no, neviem, čo budeme robiť. Mohli by sme poriešiť všetky tie ostatné veci, skontrolovať, či náhodou toto sa nespustilo. 0,2 cyklu. Zabudol som stade vyčerpať hydrogen. Dúfam, že stihnem. Koľko sa dá? Všetko je hydrogen. Ale dosť malé množstvo. Píše, že 94 sekúnd, ale nejak sa to zaseklo. 46. Za chvíľku to začne. 8. A začalo to. Dobre, takže toto už môžeme vrátiť. No. Takže toto tu je hydrogen. Dal som to cez filter, takže malo by sa to vyfiltrovať a tu by malo ísť. Dosť malé množstvo budeme mať. Koľko potrvá toto tu? Dormant, znovu 40 sekúnd bude trvať. Takže budeme musieť si zabezpečiť iný zdroj elektriny. No, energie. A toto tu, prečo máme takto? Aha, hej, to bolo to petróleum, čo tam bolo. Takže toto dáme dekonstrukt. Aj toto dáme dekonstrukt. Mal som tu kvapnuté petróleum alebo niečo. Dobre, ale teraz potrebujeme to zapojiť. Takto. Dúfam, že to ich nepostaví. Dobre, mali sme výpadok, nie veľký. No, a toto tu je skoro hotové. Wow, ono je to hotové. Až na pár tú časti. Ale tu by sa mali dostať. Skôr chcem, že by vlastne toto tu potom postavili. Natiahol som tú elektrinu, ale... Trošku to asi budeme musieť pomôcť tomu. Je to blízko, čiže mali by to nejak tu dať. Nevýhoda, že vlastne tu máme ešte znečistenú vodu. Čo keby som to dal cez filter? To by bolo možno také šikovné. Dali by sme to... takto. Počkať, on to je tu. Čiže keby som to dal... napríklad tu. Nie, tu. Tuto nemôže byť, ale tu by to mohlo byť. Počkaj, tu sa neviem dostať. Hancel. Dobre, ešte raz. Dobre, ty pôjdeš tu, ty budeš pokračovať tu a ty pôjdeš tu. A teba musíme prerušiť.
Lebo ty musíš ísť tady to... Á, opačne som to dal. Ešte raz. Toto má ísť... Takto. Prečo to robím? Kvôli tomu, že ešte stále tu mám nastavené, že by toto tu dali... Polted water. A chcem sa toho nejak zbaviť. Ako lepšie by bolo vytvoriť ďalšiu nádrž na polted water. A teraz to nechám tak. Dobre, jak to vyzerá? Aha, elektrina. Jeden kúsok. A potrebujeme... Polted water, polted water... Počkáme. Haló. No, poďme sa pozrieť, jak vyzerá naša raketa. Ešte to potrvá 200 sekúnd. Takže dokončíme toto. Toto je infekčná voda, čiže keď sa pozrieme extra. To za veľa tu toho je, koľko tu je. Wow, 115 kg. Dobre, niečo nové. Hatchling egg. Prečo nie? A toto tu vyzerá jak... No, celkom dobré. Budem musieť urobiť petroleum generátora, alebo jak sa to volá. Á, dobre. Momentálne, jak sme na tom. No, už sme dosť blízko. Aha, preto tu nevedia postaviť. OK, koľko sme? Tesne, tesne. Niekto je stresovaný, Kamil. Dobre, som pripravený to zastaviť. A je to. Dôležitá vec, toto treba vypustiť. Kvôli tomu, že toto sa začne ochladzovať. Už to začína. Čiže potrebujeme toto tu prepojiť. Takto. A ty máš balónik. Wow, plus všetko 8. Je to nevýhoda, že toto tu sa stane. A ešte z tejto strany. Dobre, potrebujeme odstrániť toto. Neviem, či je to prístupné. Malo by byť. No, a teraz mali by sme vybrať star mapu. Začneme stade to. Nehovorí mi, že... Je to napriek tomu ďaleko. Ešte raz počítame. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem.
Čo sa deje? Malo by to byť v poriadku. Steam Engine 63. Star mapa. Too far for this rocket. Že by som sa prepočítal. Dobre, ja to doplním. Počkaj, nemôže to byť. Toto musí byť keramik. Nie fosil, toto. A toto tu zastavíme. Disable. Takže trošku viac, až by mi to bol presne. Dáme to na 5. Lebo je možné, že toto je 762 celá niečo. OK. Toto tu môžeme otvoriť. Enable. A teraz sa pozrime star mapa. Too far for this rocket. Čo sa deje? Aha, nevybratá loď. Dobre. O, ty si tam? Moment, moment, toto je čo? Gas vent. Dobre, ty počkaj. Aha. Tu je ešte... toto. No a to je otázka, či toto sa zohreje. Nie, nezohrialo sa. Ani toto sa neroztopilo. V akej tejto teplote? Ani nevadí. Zvrá vody tečie. Máme kvôli achievement. Prvá raketa. Malo by sa to zavrieť. A toto tu by mohli konečne opraviť. A dokončiť. Ale súčasne aj toto potrebujeme dokončiť. Overheat damage. Dobre. Po dlhom čase toto funguje. Kedy sa vráti? No, čiže poďte. Tu. Nech dokončím túto miestnosť. Kopírovať. Á, nemáme steel. Zaujímavé. Pôjdem sa aha, čo tu máme? Poďme sa pozrieť, či máme ešte fosil. Čo z toho tu je fosilné paliva? Dokopy nič. A tu? Led, diamant, gezrock. No, tu máme. Mm-hmm.
znamená, že mohli by sme zmeniť toto tu na fosil 6,5 tón. Počkáme. A tu som za mnou. Takto. A... Takto. Potom potrebujeme toto tu. Uvidíme, jak to urobím. Pozerám, že ani pumpu nebudem potrebovať. Vyťahne to za mňa sa všetko samo. Made mess, super. A tu nemajú prístup. Nevadí, počkáme. Raketa sa ešte nevrátila. Zapojil som elektrínu. Pravda, že nie. Už no nebudem musieť. Oveľa lepšie ako tá pumpa. Ale toto tu budem musieť poriešiť. Ešte máme 9. Mikrocentigramy, či čo to je? Dva, jedna, vákum. Čiže toto je vákum. Teraz potrebujeme... Toto tu dekonstrukt. Toto a potom potrebujeme aj toto, ale potrebujeme tu rebrík. A teraz toto tu, keby sa dalo. Asi budem musieť toto tu odstrániť. Raketa sa ešte stále nevrátila. Nevadí, urobíme to na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku.
prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.